roku sa konajú slávnosti zvykov a obyčají Gemera Malohonturok na Gemere už po 20. krát a v podstate konajú sa toho roku v priestoroch multifunkčnej športovej haly v Rožňave. Tieto priestory sme si v podstate nie, že ani vymysleli, ale premýšľali sme, že prečo sa presunúť práve sem, alebo ako to inovovať, ako to nejako zmeniť. Samozrejme, ten festival každým rokom narastá, počet účinkujúcich nám narastá a tak sme sa rozhodli, že v podstate toho roku, keď je to výročie, tak tento ročník presunieme do nejakej tej, a dá sa povedať, megalománsky veľkej sály budovy, teda športovej haly. Takže toho roku máme tento gala program, čo starí pamätajú, mladí zachovajú práve tu v športovej hale, multifunkčnej športovej hale. Tešíme sa týmto priestorom, samozrejme. Máme toho roku 15 kolektívov, 15 účinkujúcich. Či sú už z Rožňavy, z okresu, taktiež máme kolektív z Lučenca, z Rimavskej Soboty, z dedinky Vidina. No a takou topkou v podstate toho roku je zahraničný host z Budapešti. Je to slovenský súbor, Slováci žijúci v Maďarsku, folklórny súbor Lipa. A potom v podstate sa tešíme na ľudovú veselicu, ktorou to celé vygraduje a skončí. Ale keď niektoré kolektívy tak pozerám, dosť vidím, že sa zapájajú aj mladí. Je pravda, že ich to začína zaujímať. Možno, že aj tými aktivitami, ktoré každý rok robíme, predsa polovicu tohto festivalu venujeme práve aj tým interaktívnym činnostiam a rozvoju takej regionálnej výchovy pri deti. Spievali sme svadobné piesne v piatok večer neveste pod oblokom. Ako dlho sa venujete tejto činnosti? No my sme už 33 rokov, ak sme v súbor vznikol. Aj mama, aj oco tancovali, tak sme sa na to dali aj my. Celkom dobre, a táto hala je veľká, viac priestoru, viac ľudí sa vojde, takže...